Drahí Slováci, drahé Slovenky. Pred pár dňami, 17. novembra, tak ako každý rok sme si pripomenuli boj za slobodu. Bol som veľmi prekvapený, keď práve v tento deň Zuzana Čaputová, prezidentka Slovenskej republiky, teda ešte niekedy vnímaná ako prezidentka všetkých občanov, sa vyjadrila, že je ľúto, že existuje celá generácia mladých ľudí, ktorí nevedia, aké je to žiť pod nadvládou vlády, ktorá nerešpektuje ľudské práva, slobody, aké je to žiť v totalite. Pani Čaputová, ja neviem, v akom štáte žijete vy, ale každý Slovák, ktorý žije na tomto území, vie, aké je to fungovať vo vzťahu a pod svojvôľou vlády, ktorá si každý deň vymýšľa pravidlá, obchádza ústavu, riadi štát cez nejaké Mikasové vyhlášky. Pani Čaputová, vy asi neviete, že opozícia sa dlhé, dlhé mesiace, už je to takmer 2 roky, dobíja na ústavnom súde, aby sa vyjadril ústavný súd, že či riadiť štát prostredníctvom vyhlášok nikým neveleného pána je v súlade s ústavou. Pani Čaputová, ten ústavný súd, ktorému vy ste dali návod, ako zmariť referendum, ktorý sa stotožnil s vašim písomným návrhom, tak tento ústavný súd, pani Čaputová, už takmer 2 roky nekoná, pokiaľ ide o garanciu ľudských práv a slobôd občanov. Takže vedzte, že toto je pani Čaputová realita. Nie je to, že vy chodíte si pre ceny do Českej republiky, lebo vraj bojujete za pravdu a ste strážkyňa pravdy. Na Slovensku sa pani Čaputová odvíja úplne iný boj. Je to existenčný boj o to, aby ľudia mohli chodiť do práce. Je to existenčný boj o to, aby mali elementárnu ľudskú dôstojnosť. Takto pred rokom, pani Čaputová, ste to boli vy, ktorá ste schvaľovali testovacie kampane. A to napriek tomu, že všetci odborníci hovorili, že byť testovaný neznamená byť neinfekčný. A pani Čaputová, teraz zrazu už tie testy nestačia ľuďom. Už musia byť očkovaní a keď očkovaní nebudú, tak sú im siahané na základné ľudské práva a slobody. Presne tak, ako to bolo pred novembrom, pred 17. novembrom. Každý politik v tomto období má právo sa vyjadriť, či stojí na strane ľudí, alebo pôjde proti ľuďom. Ale nie len politik, ale majú to povinnosť aj odbory. Majú to povinnosť sa postaviť za svojich zamestnancov, za svojich členov, za všetkých tých, ktorí sa nevedia individuálne ubraniť. Sú to práve odbory, ktoré z môjho pohľadu nepochopiteľným spôsobom mlčia. V týchto dňoch sme svedkami toho, ako nám vláda rozpráva, že prichádza k masívnemu zhoršeniu situácie v nemocniciach. V tých nemocniciach, pri ktorých nám ešte v lete vláda rozprávala, že situácia je stabilizovaná. Keď ja som sa snažil zvolať mimoriadnu parlamentnú schôdzu, nakoľko sme mali všetky indície, že zdravotný systém na Slovensku kolabuje, že masívne opúšťajú po skúsenostiach s vládou Slovenskej republiky zamestnanci zo zdravotníckeho sektora, masívne opúšťajú nemocnice. Bola to práve vláda Slovenskej republiky, bola to vládna koalícia, ktorá neumožnila ani len rokovať v lete o tejto situácii. Neboli ste, pani Čaputová, ani vtedy ochotná povedať, že treba sa stretnúť so zdravotníkmi, že treba spojiť opozíciu a koalíciu a bojovať za slovenské zdravotníctvo. Pretože to, ako budeme schopní bojovať s akoukoľvek pandémiou, či už s pandémiou covidu alebo s pandémiou onkologických ochorení, covidové pracoviská nie sú jediné pracoviská slovenského zdravotníctva. A práve preto ja vyzývam aj touto cestou všetkých členov odborov, aby sa začali zaujímať o tú situáciu, prečo slovenské odbory mesiace sa nevedia postaviť za svoje práva, prečo nevedia brániť práva ľudí. My ako politici opozície sme pripravení. Sme pripravení sadnúť si za jeden stôl, tak ako môj kolega a podpredseda strany Život Marek Géci na mítingoch 17. novembra povedal, je na čase, aby sa odbory zobudili a začali hájiť práva ľudí. Hovorili nám, že táto pandémia bude najhoršia. Ja sa pýtam, prečo idú rušiť pandemickú PN-ku. Z akého dôvodu? Z akého dôvodu, keď minulý rok bola dôležitá, prečo to nejdú rozšíriť aj tento rok? To sú priame útoky na slovenských zamestnancov. Sú tu priame útoky, že sú im dávané umelé prekážky. Umelé prekážky vo výkone ich práce. Pýtam sa, kedy, keď nie teraz, slovenské odbory by sa mali zastať svojich zamestnancov. Chcem vás všetkých predako vyzvať. Ak sa bojíte, je to ľudské, ak sa bojíte tejto vlády, je to pochopiteľné, pretože vidíme, že sa neštíti ničoho.
ale práve preto je dôležité, aby ste dali alebo prenechali miesto iným. Ak sa nebojíte a nekonáte, tak potom vyvstáva úplne iná logická otázka. Prečo to robíte? Prečo stojíte na strane porušovania pracovnoprávnych vzťahov? Prečo nezabojujete za to, aby vašim členom a zamestnancom na Slovensku bolo umožnené dôstojne žiť? A práve z tohoto dôvodu som si dovolil dnes adresovať list na predstaviteľov odborov. Vyzývam ich aj k tomu, aby sa nebali pozvať za jeden stôl aj politických predstaviteľov, ale najmä, aby konali. Aby konali v mene ľudí, pretože aj neodpovedanie je určitá forma odpovede. Dnes každý vidí, že pokiaľ odbory budú kolaborovať takýmto spôsobom s vládou Slovenskej republiky, tak jednoducho sa otočili svojim členom chrbtom.